Vážení prítomní, vážení novinári, vítajte na dnešnej tlačovej konferencii. Dovolili sme si ju ako poslanci hnutia Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti zvolať z toho dôvodu, že štát zlyháva a je v područí schránkových firiem. Dôsledky na obyčajných ľudí sú skutočne vážne. Deti namiesto toho, aby ráno pokojne spali o hodinu dlhšie, tak sú priviazané do autosedačiek a čakajú v zápchách. Manželia namiesto rozhovoru pri ranej káve takisto sedia a trčia pripútaní v zápchách a plýtvajú svojim časom. Čestní podnikatelia sa spoliehajú na to, že k ich prevádzke bude postavená naplánovaná komunikácia a nebude. Náš štát, menovite Ministerstvo dopravy a Národná diaľničná spoločnosť sa správajú nezodpovedne, v dôsledku čoho trpia obyčajní ľudia jazdiaci do školy, práce, k lekárovi a podobne. Dovoľte, aby som privítal ako hostí dnešnej tlačovej konferencie členov občianskeho združenia Triblavina. Pani Kratochvílová nám teraz ukáže, že čo nám vlastne štát sľuboval. Dobrý deň, prajem. Tuto za nami na obrazovke vidíte vizualizáciu projektu, ktorý už pomaly mal finišovať, alebo časť z neho už mala byť pomaly aj dokončená. Je to projekt, ktorý bol pripravovaný roky, ktorý bol takto naplánovaný aj kvôli tomu, nielen kvôli diaľnici, ale aj kvôli obsluhe okolitého územia. A presne takto, ako ho vidíte na tej vizualizácii, malo byť zabezpečené dopravné nápojenie okolitých obcí a veľmi silne sa rozvíjajúceho územia. To, o čom budeme ale dnes hovoriť, je o tom, že niekto tu robí zmeny a teda o tom, akým spôsobom sa tieto zmeny dejú. Teraz poprosím taký aktuálny aj príbeh zo života, že ako sa tento problém dotýka bežného človeka. Nech sa páči, Vladka Vidrová. Dobrý deň. Som poslankyňou obecného zastupiteľstva obce Chorvátsky Grob, som členkou občianskeho združenia Triblavina, ale zároveň som aj pracujúca matka. Myslím si, že predstavujem podstatnú vzorku rodičov, ktorí v snahe zabezpečiť istotu a základné potreby svojich detí často siahajú na dno svojich možností a schopností. Náš pravidelne opakujúci sa denný harmonogram spočíva v čakaní v raných zápchách, nakoľko čas 7:45-8:15 je kritický. Cesta do Bratislavy trvá 50 minút až hodinu a pol. Toto je však za ideálnej situácie. Kolaps, ktorý spôsobuje napríklad ako dnes sneh, poľadovica, dážď, predĺžuje čakanie v raných zápchách o ďalšiu hodinu, hodinu a pol. Denne trávime takto cestovaním 2,5 až 4 hodiny produktívneho čistého času. Tento čas by sme mohli venovať úplne inak so svojimi deťmi, partnermi, práci, s priateľmi. Namiesto toho dennodenne trpneme, či stihneme vyzdvihnúť svoje dieťa na čas zo školy, či stihneme jeho vianočný koncert, či prídeme na čas na vystúpenie na besiedku, alebo či jednoducho dorazíme do cieľa. Nárast počtu obyvateľov v priľahlých obciach túto dobu cestovania z roka na rok predĺžuje. Len v Chorvátskom Grobe sa počíta s nárastom výstavby o ďalších 25 až 40 tisíc obyvateľov. Toto spôsobí totálny kolaps. To, čo vám chceme dnes povedať, túto katastrofálnu situáciu ešte zhorší. Ďakujem. Chronológiu všetkého, čo štát sľuboval, nám priblíži Ján Mrva, starosta obce Vajnory. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja som bol do januára 2016 pokojným starostom mestskej časti Bratislava Vajnory, ktorá je najviac dotknutá tranzitom, lebo 70% dopravy sa valí do Bratislavy práve z tohoto kraja. Či to už je po Seneckej, alebo po diaľnici, alebo po Jurskej ceste, alebo po Černovodskej ceste. Keď som sa v januári dozvedel od pôvodných petičárov, od pani Kiskovej z Bernolákova, ale aj petičárov z Ivanky, z Jura, z Chorvátskeho Grobu, čo sa vlastne chystá a že ten môj pokoj a tá túžba a ilúzia, v ktorej som žil, že v máji 2017 bude fungovať križovatka Triblavina s kolektormi, ktoré vidíte tu na v pozadí, tak som zdupnel a začal som vo Vajnoroch petíciu
za postavenie križovatky Triblavina aj s kolektormi, ktoré by slúžili na odľahčenie regionálnych ciest. Prečo to hovorím? Cez Vajnory prejde, jak hovorím, 50 000 aut denne na kruhovom objazde, čo je viac ako aut pod Strčnou, ktorých prejde tam 30 000 denne. A je to podľa mňa najhorším dopravným uzlom okrem prístavného mostu. Chronológia bola takáto. Na základe dopravných prieskumov v roku 2013 štát pripravil takýto projekt. V roku 2013 vyšlo územné rozhodnutie medzi Trnavou a Bratislavou sa postavia kolektory. Vydalo sa územné rozhodnutie, zaplatilo sa 4 milióny korún a medzi Trnavou a Bratislavou malo byť 11 jazdov na rôzne obce. Tie kolektory majú výhodu takú, že sa dá po každých 500 metrov na ne napojiť a medzi Chorvátskym Grobom a Vajnorami mali byť 4 zjazdy. Dneska navrhujú iba zjazd križovatky Triblavina, ktorá mala takisto stavebné povolenie v roku 2013. Tá má byť v máji 2017 postavená, ak by to všetko išlo podľa plánu, čo sme sa na to všetci tešili. Kolektory slúžia na to, aby, ako aspoň odborníci nám hovorili, a je to podľa mňa pravda, aby sa dalo bezpečne na diaľnicu pripojiť a odpojiť. Ráno do roboty obyvatelia z Osenca, Veľkého Bielu sa pripájajú na inej križovatke, z Vernolákova na inej križovatke, z Ivánka a z Černej Vody na inej križovatke. Diverzifikácia. Čiže keď idem do roboty, sa tá voda zlieva a keď idem z roboty, tak sa rozlieva. Dneska nám urobili len širokú diaľnicu, to je jedno, či to je 8 pruh do Žiliny alebo 8 pruh do Žiliny. Keď sa na ňu nemáte ako napojiť, tak je to problém. Na túto križovatku Triblavina bolo urobené aj memorandum medzi ministerstvom dopravy, Národnou diaľničnou spoločnosťou a Bratislavským samosprávnym krajom. V tom memorande v roku 2013, to je ďalšia dobrá správa z roku 2013, bolo napísané, že tieto kolektory postaví Národná diaľničná spoločnosť a že priláhle cesty na Seneckú cestu a tzv. Modransko-Pezinský obchvat, ktorý odľahčí Jur a Chorvátsky Grob od tranzitu a Vajnory, bude pripojený na tieto kruhové križovatky. To všetko malo byť takto pripravené. Ja som žil v tejto ilúzii do januára 2016, ale aj starovia okolitých obcí, ale aj občania okolitých obcí. Ale čo sa stalo? Dozvedel som sa teda, že kolektory, ktoré tu boli naplánované, ktoré mali ísť ďalej do Bratislavy, ktoré mali slúžiť na bezpečné odpojenie a pripojenie, kde by teda plynulosť dopravy na tej diaľnici aj s nákladnými autami bola lepšia, bezpečnosť by bola lepšia, zaniknú a urobí sa len tento prípad, že zostanú len diaľnica a napojenia obcí Veľký Biel, mesto Senec, Malinovo, Bernolákovo, Ivánkach, na druhej strane Chorvátsky Grob, Griňava, Modra nebude existovať a budú len tieto napojenia na diaľnicu, ktoré, ak sa ponapájajú len tak dojde k veľkému problému, lebo dojde k spojeniu dopravy a bude to isté, čo je vo Vajnoroch, čiže každé ráno 50 000 aut, alebo možno viac aut, ktoré sa tam vlastne ráno zrazia a budú sa tam točiť dokola kruhu. Najpodstatnejšie je ešte, čo treba povedať, že, a to povedia už potom ďalšie kolegovia moji, že ako vidíte to červené plochy, tak tam je jeden veľký investor, pre ktorého máme podozrenie a domnievame sa, že sa stáva celá táto verejná investícia a ktorý špekulatívne tieto kruhové objazdy obkolesil svojimi pozemkami a predpokladáme, že nielen tak zadarmo bude dávať podmienky na to, aby sa na ne pripojili. Najdôležitejšie je ešte obchvat Pezínsko-Modranský, ktorý sa má napojiť sem a tu je taká špekulatívna parcela, ktorá tomu bude brániť. Čiže toto bolo z mojej strany starostu, ktorý je dotknutý katastrofálnou dopravou, ktorá dneska prichádza do Bratislavy a ktorý mali riešiť práve tieto kolektory. O tom, že štát sa správa ako zlý hospodár a dejú sa machinácie s pozemkami okolo križovatky Triblavina, nám porozpráva Igor Dunajský. Ja sa toto zoberiem do ruky. Dobrý deň, dámy a páni. Dovoľte, aby som vás informoval o machináciách, o rozsiahlých machináciách s pozemkami, ktoré sa dejú v okolí križovatky Triblavina. Ako ste sa už dozvedeli, ministerstvo dopravy nám povedalo, že kolektory sa stavať nebudú a riaditeľ diaľničnej spoločnosti sa vyjadril, že na pripojenie regionálnej dopravy na diaľnicu nemajú slúžiť kolektory, ale križovatky. Jednou z takýchto križovatiek je križovatka Triblavina, ktorá sa nachádza v katastri obce Bernolákovo. V tejto oblasti v roku 2010 prebehli pozemkové úpravy, v rámci ktorých boli vyčlenené plochy
tzv. Spoločné zariadenia a opatrenia určené na obecné cesty. Tieto obecné cesty sa mali napojiť na túto križovatku. Zo zákona o pozemkových úpravách vyplýva, že tieto pozemky boli chránené tzv. Obmedzujúcou poznámkou v katastri, aby ich obec nemohla scudziť, to znamená, aby s nimi nemohla nakladať. Ale stalo sa v roku 2013, že nejaký škriatok podal na kataster žiadosť o výmaz tejto poznámky. Táto žiadosť je bez akéhokoľvek podpisu a právneho titulu. Kataster túto poznámku akceptoval a na základe toho sa vlastne tieto pozemky uvoľnili. Niekoľko mesiacov na to boli bývalým vedením obce Bernolákovo podpísané zámenné zmluvy, ktorými sa tieto pozemky určené na obecné cesty pozamieniali s ornou pôdou spoločnosti Starland Holding. Keď sa pozriete lepšie na mapu, tak zistíte, napríklad táto modrá čiara je cesta, ktorá bola pôvodne obecná a viedla priamo na križovatku, mala šírku 12 metrov, teraz má šírku sotva 8 metrov a je na nej viac ako 90 stupňová zákruta. To znamená, že nákladné auto, tobož osobné, tadiaľ ťažko prejde. Ďalším takým výsledkom týchto zámenných zmluv si môžete pozrieť ďalší detail, kde pozemok Národnej diaľničnej spoločnosti bol spojený s obecným pozemkom, kadiaľ mala viesť cesta, ale zrazu bola obecná cesta preložená tak, že namiesto na pozemok NDS vyúsťuje do blokačnej parcely vo vlastníctve spoločnosti Starland Holding. Chcem tým povedať, že keď nebudú kolektory a má sa teda obyvateľstvo napájať na križovatku Triblavina, že môže s týmto napojením byť ešte dosť značný problém. Ďakujem. Teraz ešte o tom, ako štát ide po ruke firme Starland. Prepáčte, teraz nám o petícii občanov a občianskych aktivitách v krátkosti porozpráva pani Mária Kisková. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem, som poslankyňa v obci Bernolákovo. Dovolte mi, aby som vás informovala, ako celý tento proces prebiehal. V decembri 2015 Ministerstvo životného prostredia doručilo do Bernolákova a Chorvátskeho Grobu a teda zverejnilo na obecnej úradnej tabuli zmenu stavby pred dokončením križovatka Triblavina diaľnica D1. S hrôzou sme ako poslanci obecného zastupiteľstva zistili, že touto zmenou sa žiadna z našich obcí viac nenapojí na regionálne cesty, tak ako to bolo 10 rokov sľubované a vysúťažené, ale že naše obce zostanú na jednom pruhu seneckej cesty, ktorá už dnes je neprejazdná. Preto sme okamžite spolu s odvolaním zaslali 1500 podpisov, ktoré sme v čase Vianoc vyzbierali v našich obciach. To však Ministerstvu životného prostredia nestačilo, takže sme pokračovali ďalej už spoločne s pánom Mrvom a s obcou Vajnory. Do dnešného dňa sa nám s druhou petíciou podarilo vyzbierať viac ako 6000 podpisov. Všetky tieto podpisy a náš verejný tlak viedli k tomu, že táto zmena stavby pred dokončením sa dostala najskôr do rozkladového konania, čo je najvyšší opravný prostriedok. To znamená, že to bolo vrátené Národnej diaľničnej spoločnosti na prepracovanie. Napriek tomu diaľničná spoločnosť neurobila žiadne zmeny a ten istý dokument podala na Ministerstvo životného prostredia druhýkrát, asi preto, aby to skúsila, či to prejde. Pravda, že odvolali sme sa druhýkrát a po tomto druhom odvolaní Národná diaľničná spoločnosť tento projekt stiahla. Napriek tomu pred týždňom tento projekt visí na enviroportáli Ministerstva životného prostredia po tretíkrát. Aj preto pokračujeme v našom verejnom tlaku aj naďalej, pretože vlastne tieto súbežné cesty alebo kolektory mali napojiť naše obce, a to od Vajnor až po Bernolákovo 4 napojeniami. Ak ich stratíme, tak vlastne stratíme akékoľvek napojenie na cestu do Bratislavy a z Bratislavy. A ako už povedali moji predrečníci, v tejto oblasti vyrastie takmer 200 hektárov logistických parkov a obytné zóny, ktoré prinesú do tejto lokality v priebehu 10 rokov ďalších 100 000 obyvateľov. Povedzte mi, ako týchto 100 000 obyvateľov a tých 3100 kamionov, ktoré sú len písomne deklarované, to znamená, že ich bude oveľa viac, kam sa napoja a ako sa dostanú ďalej. Preto v našom tlaku budeme pokračovať aj naďalej. Ďakujeme. A teraz o tom, ako NDS-ka ide po ruke tej firme Starland a ďalších súvislostiach, čo občan mal dostať a nedostane, povie pán Milan Grožaj. Dobrý deň, moje meno je Milan Grožaj, som predseda občianskeho združenia Triblavina. Chcel by som vám vysvetliť, ako Národná diaľničná spoločnosť pri stavbe križovatky Triblavina na diaľnici D1 porušuje zákon.
Dňa 7.4.2015 bola podpísaná zmluva na stavbu križovatky Triblavina za sumu 19,75 milióna eur. Súťaž vyhrala firma POR a táto križovatka mala byť postavená v vrátane súbežných komunikácií, kolektorov, ktoré majú byť neskôr budované na diaľnici D1 až po Trnavu. Zmluvu je možné meniť iba na základe dodatkov, to je dôležité. Dodatkom číslo 1 bez uvedenia dôvodu boli vymenení takmer všetci kľúčoví odborníci 49 dní po podpise zmluvy, čo naznačuje, že firma POR použila odborníkov iba na papieri do súťažnej ponuky. Podpisom tohto dodatku bol teda porušený zákon o verejnom obstarávaní. Neskôr Národná diaľničná spoločnosť vydala firme POR pokyn na zmenu na preprojektovanie križovatky Triblavina bez kolektorov, čo viedlo dodatku číslo 2, ktorý ale neobsahuje projekčné práce na tejto zmene. Toto sa udialo iba 19 dní po prebratí stáveniska dodávateľom. Tým sa tiež zmenili podmienky súťaže. Navyše pokyn na zmenu schvaľuje neoprávnené dodatočné náklady na projektovanie vo výške 230 000 eur. Aj tento dodatok je takisto v rozpore so zmluvou. Dodatok číslo 3 opäť rieši zmenu kľúčového odborníka. Čo sa teda vlastne udialo? Predstavte si, že máte stavebnú firmu, súťažíte o štátnu zákazku na 8 poschodovú budovu s garážami. Súťaž vyhrá konkurenčná firma, ale pár týždňov po podpísaní zmluvy štát s ňou zmení zadanie na 5 poschodovú budovu bez garáží. Projekt a cenu zákazky však má už pripraviť výherca, nie štát. Dopad tejto zmeny na stavbu križovatky Triblavina je podstatný. Diaľnica zo 6 pruhu s plánovanými kolektormi v mieste križovatky sa mení na 8 pruh bez kolektorov. Inak povedané, kompletne sa zmenil objem prác. Zmena v podstate mení predmet a účel diela, ako je definovaný súťažnými podmienkami a zmluvou. Tým, že ruší kolektory a pridáva jeden jazdný pruh diaľnice, je v rozpore s technickým riešením určeným zmluvou, mení totiž technické jednotky, dĺžku úsekov a podobne. Rovnako sa mení účel diela, keďže zmena neumožňuje pripojenie sa regionálnych ciest na kolektory z hľadiska prudkého rozvoju urbanizácie okolo Čiernej Vody a Bernolákova a teda sa neodbremení zaťaženie existujúcej cestnej siete v území tak, ako to predpokladali súťažné podmienky a zmluva samotná. Z uvedeného je zrejme, že štátna spoločnosť Národná diaľničná si už pri vypísaní súťaže na križovatku Triblaviny bola vedomá, že predmet diela sa po podpise zmluvy zmení. Z hľadiska zmluvy je pokyn na zmenu neoprávnený. Konanie Národnej diaľničnej je taktiež v hrubom rozpore so smernicou Európskeho parlamentu a Rady o zadávaní verejných zákazok. Oprávnene sa teda pýtame, komu záleží na tom, aby sa takto porušovali zákony Slovenskej republiky. Porušuje sa stavebný zákon, zákon o verejnom obstarávaní, zákony súvisiace s činnosťou katastra a neberie sa vôbec ohľad na obyvateľov tohto regiónu. Zrušením kolektorov strácajú obyvateľia priľahlého regiónu možnosť napojiť sa na diaľnicu. Križovatka je zároveň na oboch stranách ukončená v poli a riaditeľ Národnej diaľničnej Juraj Valent na otázku, ako bude napojená na existujúce cesty, len pokrčí ramenami a povie, že tu už je otázka na župu. A ako sa štát zaujíma, či sa 20 miliónová križovatka stavia pre občanov, alebo len pre jedného developera schránkovú firmu z Cypru, ktorá náhodou práve v tomto poli vlastní 300 hektárov pozemkov. Komu vyhovuje križovatka zaplatená z našich daní, bez toho, aby v reálnej dobe slúžila všetkým obyvateľom tohto štátu a nie iba jednej developerskej schránkovej firme z Cypru? Kto robí tento perfektný biznis s kúpou pozemkov od pozemkového fondu, následne s predajom pozemkov štátnej firme? Odpoveď nájdete na tejto mape, kde je zobrazené umiestnenie tejto križovatky. Je uprostred pozemkov schránkovej firmy z Cypru, firmy Starland. Nevieme, kto je za ňou, ale musí to byť vplyvný človek, keď dokáže manipulovať s ministerstvom dopravy, so štátnymi úradníkmi, ktorí svojimi rozhodnutiami toto konanie povoľujú. V záverečnej časti stavebného povolenia na túto stavbu je podmienka, že zmenou stavebného povolenia sa môže zmeniť iba lehota výstavby. Nič iné. Je to na strane 5 článok 12. Ak niekto chce zmeniť stavbu, musí spustiť celý povolovací proces odznova. Vrátane zmeny územného plánu Bratislavského samosprávneho kraja a podobne. Ministerstvo dopravy a Národná diaľničná spoločnosť s ignorovaním územného plánu samosprávneho kraja a obcí nemá žiaden problém. Potichučky protizákonne chce túto križovatku zrealizovať ako zmenu stavby pred dokončením. Týmto zabezpečí firme Starland exkluzívne napojenie na diaľnicu, zatiaľ čo ostatných obyvateľov od nej odreže.
Rozšírenie diaľnice bez kolektorov je čierna stavba, keďže územný plán Bratislavského samosprávneho kraja a okolitých obcí počíta s rozšírením na 3-pruhovú diaľnicu a 2-pruhové kolektory. Ministerstvo výstavby má zo zákona strážiť čistotu investičných procesov a nesamo organizovať čierne stavby s netransparentným pozadím. Diaľnica D1 križuje túto plánovanú diaľnicu na diaľnicu D4. Obchvat Bratislava, diaľnica D4, v územnom rozhodnutí a v zmluve s výhernou firmou Cintra rešpektuje kolektory na diaľnici D1. Pokiaľ sa bude stavať čokoľvek iné, Slovensko bude platiť obrovské kompenzácie Združeniu pod vedením Cintra za nedodržanie podmienok zmluvy. Aj na tento fakt sme upozorňovali a bol upozornený bývalý minister dopravy Breceli a napriek tomuto riziku neplnenia zmluvy túto zmluvu podpísal. Žiadam a prosím príslušné štátne orgány, pomôžte nám vypátrať pravých vlastníkov tejto schránkovej firmy, ktorú zvýhodňujú niektorí vrcholoví pracovníci ministerstva dopravy a nútia jeho zamestnancov, ako je zamestnancov spoločnosti Národná diaľničná, porušovať zákony v mene ich biznisu. Ktorí slovenskí oligarchovia sú za tým? Ďakujem. Ján Mrva teraz zosumarizuje všetky škody, ktoré hrozia obyčajným ľuďom v tomto území. Tak trocha. Čiže, ako som spomínal, v roku 2013 je územné rozhodnutie, ktoré stálo štát na diaľnicu s kolektormi, ktoré stálo štát 4 milióny eur, ktoré je teraz zahodené a rozhodnutím pána ministra, ktorý si asi myslí, ja neviem, či je dostatočne odborne zdatný, že rozhodnutie ministra nie je stavebné povolenie na stavbu. To nemôže sa na základe toho meniť stavba pred dokončením. No a ďalšie veci, ktoré máme, ktoré sú, Táňa? Áno. Ja ešte doplním. Jedna veľká strata, nie vyjadrená v peniazoch, je časová strata. Týmto rozhodnutím z mája minulého roku blokujú vyriešenie dopravy v tejto oblasti tisíckam a tisíckam, 10 000 obyvateľov. To je po prvé. Po druhé, takisto sa bude musieť meniť projektová dokumentácia, štúdie. Boli vykúpené pozemky pod kolektormi. A čo je veľmi dôležité povedať, je to, že my sa cez 211 osobné stretnutia na ministerstvách, na NDS-ke snažíme získať informácie, že čo je za tým, aký je dôvod tejto zmeny a hlavne na základe akých dopravno-kapacitných alebo odborných posúdení túto zmenu robia. Bohužiaľ by sme sa tieto odpovede nedozvedeli. Nedostávame odpovede na 211-kové otázky, na diskusie do médií, do ktorých sme pozývaní, NDS-ka alebo ministerstvo dopravy odmietajú prísť. Čiže my máme vážne podozrenie, že tento postup nie je v poriadku a potrebujeme teda sa posunúť ďalej a poprosiť poslancov Národnej rady, aby nám v tomto pomohli. A teraz my ako zodpovední poslanci na záver stanovisko, že čo s tým ideme robiť. Dámy a páni, nemôžeme dovoliť, aby sa verejná infraštruktúra budovala pre účely cyperskej schránky firmy Starland. Preto budeme žiadať a žiadame ministra dopravy o úplnú transparentnosť celého postupu a realizovaných zmien. Taktiež žiadame vyčíslenie všetkých položiek, ktoré boli doteraz vynaložené v súvislosti s doteraz vykonanými prácami, aj tie, ktoré boli vynaložené a nesúvisia, alebo nie sú zmluvne alebo zákonne podložené. Taktiež žiadame vysvetlenie, prečo nebolo dodržiavaná pôvodná zmluva, prečo sa nekoná na základe stavebného povolenia a územného rozhodnutia. A spôsob, akým budeme postupovať, vám vysvetlí môj kolega Viskupič. Ďakujem. Dúfam, že sme dosť plasticky vysvetlili ten najklasickejší brutálny spôsob, akým verejný záujem tisícok občanov, ktoré reprezentuje jednak iniciatíva Triblavina a jednak konkrétni zástupcovia samospráv, bol pošliapaný a vyhráva tu verejný a podľa mňa mal by byť aj verejnosťou odsúdený záujem jedného anonymného subjektu, ktorý netušíme, ktorý z politikov, respektíve silných finančných ľudí, uvidíme, je schovaný za firmou Starland. Myslím si, že vidíme klasický prípad toho, že firma Starland, ktorá sa objavila záhadne po 49 alebo 19 dňoch, de facto celý proces verejného obstarávania
všetky zákonné procesy hodila do koša a po obstaraní prišiel spôsob, akým sa cez inštitút zmeny stavby pred dokončením de facto zmení to, čo obstarané bolo. Myslím si, že toto je na obrovskú smršť otázok a tie otázky budú položené. Budeme iniciovať poslanecký prieskum jednak na výbore alebo hospodárskom výbore, jednak na výbore pre regionálny rozvoj. Budeme sa snažiť presvedčiť kolegov, aby tento poslanecký prieskum z oboch výborov schválili. A chceme sa ísť pýtať na ministerstvo dopravy, chceme sa ísť pýtať aj na Národnú diaľničnú spoločnosť. Ďalšia vec, využijeme všetky nástroje, aby sme nie klačiac na kolenách, tu cez 211 sa ľudia dopatrávali odpovedí, ale všetky interpelačné možnosti, ktoré spolu s kolegom Hegerom aj s kolegom Marošom máme a dúfam, že nájdeme dostatok poslancov na to, aby sme tieto interpelácie odniesli zodpovedným ľuďom. Otázky a množstvo otázok si jednoznačne žiadajú odpovede. A som z Trnavy, takže viem, o čom hovorím, keď sa sem niekedy potrebujem za 2 hodiny dostať, cesta, ktorá štandardne trvá 40 minút. Tieto otázky sú legitímne a nemôže jednoznačne vyhrať oligarcha alebo anonymný majiteľ Starlandu. Ďakujem. Ďakujeme všetkým zúčastneným. Nech sa páči priestor na vaše otázky. Hovorili ste veľmi často o porušovaniach zákonov, postupov a tak ďalej, verejné obstarávanie. Existuje nejaký spôsob, akým spôsobom to napadnúť, napríklad na Úrade pre verejné obstarávanie? To je prvá otázka. My sme písali, však preto tu stojíme na Národnej rade a doprosujeme sa aspoň poslancov Národnej rady, aby nám niekto niečo zistil. My sme písali na Úrad pre verejné obstarávanie, pre Najvyšší kontrolný úrad, stojíme s tlačovkami pred ministerstvom vnútra, ministerstvom dopravy a skoro nič nevieme. Na Úrade pre verejné obstarávanie nám napísali, že vedie to tá istá zákazka, volá sa to stavba križovatky Triblavina, my tam nepôjdeme nič kontrolovať. Toto nám normálne odpísali na Úrade pre verejné obstarávanie. Kam sa ďalej máme obratiť? Na Najvyššom kontrolnom úrade nám odpísali, že pošleme to na BSK, nech BSK urobí nejakú kontrolu. Neviem, čo má BSK s týmto, vôbec nič. Teraz budeme písať, alebo sme písali na Najvyšší kontrolný úrad a na BSK, teda akú kontrolu a čo ste zistili. Ale v máji nám hovorili, že urobia hĺbkovú kontrolu zmluv NDSky. Čiže to je jedno kocúrkovo, to je slabý výraz, to je zjavná ukážka toho, že sa verejné prostriedky používajú čisto na súkromný účel a na súkromné záujmy developerov. A ešte jedna otázka. Predsa len, páni poslanci, je prijatý zákon proti schránkovi, ktorý vlastne má odhaľovať schránkové firmy. Dotkne sa tohto prípadu? Ďakujem. No práve teraz na tomto mieste skúsime zuby toho zákona, ale podľa zatiaľ predbežných stanovísk možno aj nie. Ale to je tiež jeden z nástrojov, ktorý budeme chcieť použiť. Čiže v prvom rade myslím si, že vyvinuli ľudia obrovskú snahu, aby sa aspoň dopatrali k pravde a vedeli jednoznačne potvrdiť, že tu vyhráva záujem Starlandu nad verejným záujmom. Podľa mňa, tak ako sa to snažili čo najplastickejšie vysvetliť, je úplne jasné, že logiku malo to, čo bolo obstarané v 2013 roku. Toto logiku nemá. Žiadnu inú, okrem toho, že sa zvýši kvalita pozemkov a reálne napojenie Starlandu. To znamená, uvidíme, aké zuby má protischránkový zákon a či nám s týmto bude vedieť pomôcť. Nech sa páči, sú ešte ďalšie otázky? Ak nie, tak ukončujem tlačovú besedu a ďakujem všetkým za účasť. Pekný deň prajem.